Po niečo viac ako roku si Rimavsko-Soboťania mali možnosť vychutnať tie najväčšie hity známej domácej skupiny Maduar. V Dome kultúry v Rimavskej Sobote pri príležitosti 30. výročia založenia odštartovala skupina šnúru 9 koncertov po rôznych mestách Slovenska. Pre tých neskôr narodených, ktorí možno ani netušia, že hity ako Hafanana, Do It alebo Mystic Party okupovali v 90. rokoch popredné miesta hitparád, sú z produkcie rimavsko-sobotskej skupiny Maduar. Skupina Maduar vznikla v Rimavskej Sobote v roku 1986 a jej názov vznikol z počiatočných písmen priezvisk jej zakladajúcich členov Matinko, Dulovič a Resta. Skupina Maduar naštartovala v prvej polovici 90. rokov na Slovensku dancefloorovú vlnu. Ich popularita spôsobila, že po nich sa do rebríčkov slovenských hitparád dostali aj ďalšie formácie či solisti tohto žánru. Kapela v nasledujúcich rokoch získala množstvo ocenení, asi tými najvyššími boli zlaté aj platinové platne za predaj a titul Skupina roka. Vráťme sa ale späť k turné. Počas neho sa okrem kmeňových členov skupiny, bratov Juraja a Ladislava Matinkovcov, Richarda Duloviča, ten v Rimavskej Sobote chýbal, a Erika Arestu predstavila aj Anna Katarína Šacl, Katka Dvořáková a Ivana Poláčková. V krátkej ukážke si teraz môžete vychutnať atmosféru, ktorá počas koncertu Maduaru panovala v Rimavskej Sobote. Záver koncertu už patril dlhým ováciám, ktoré si skupina Maduar od početného aj vďačného rimavsko-sobotského publika vyslúžila nielen za tento koncert, ale aj za predchádzajúcich 30 rokov účinkovania na hudobnej scéne. Ja som si vás aj natočil.